No, sme na jednej z bratislavských rýchlonabíjačiek v Petržalke. Dúfal som, že keď prídem dneska ráno k autu, tak bude nabité na 100%. Nestalo sa tak, kvôli nejakej chybe nabíjačky sa jednoducho nabilo iba na 79%. Čiže teraz tu musím čakať hodinu, kým sa mi dobije na tých zvyšných aspoň 99%. A úprimne som sám veľmi zvedavý, že či sa mi podarí vôbec prejsť z Bratislavy do Košic na jedno jediné nabitie s novým Hyundai Kona. No, čiže Kona je nabitá na 100% a ukazuje mi dojazd 391 km. Vonku je 6 stupňov, čiže ten dojazd sa trošku upravil. Podľa navigácie je toto najrýchlejšou cestou, 395 km. Som zvedavý, či sa to upraví, ak nie, tak bohužiaľ nabíjame v Budči. Aktuálne som išiel z Bratislavy, respektíve z bratislavského obchvatu, idem po D1 smerom na Trnavu. A dojazd mám aktuálne 367 km. Trošku mi klesol, pretože dovolil som si zapnúť kúrenie a taktiež vyhrievanie volantu, nakoľko mám fakt studené ruky. A som veľmi zvedavý, ako to bude takto pokračovať ďalej. Aktuálne idem tempomat 110 na tejto obmedzenej diaľnici. Spotreba mi ukazuje 16,9 kWh na 100 km. Som asi 2,3 km od odbočky smerom na Nitru pri Trnave. Aktuálny dojazd 344 km a kilometre do cesty 352. Čiže ten rozdiel je 8 km, čo je v pohode. Trošku mi to ešte tá navigácia prepočítala. Vyzerá to celkom snubne. Už som si dokonca vypol aj vyhrievanie volantu, ale kúrenia sa odmietam vzdať. To za žiadnych okolností nepôjdem až na takúto hranicu. Každopádne idem s tempomatom nadstaveným na 108 km za hodinu, sem tam sa mi tam pichne nejaký kamión, nejaký spomalený vodič. Najpomalšieho som stretol 84, netuším, kto môže chodiť tak pomaly po diaľnici, ale okej. Okay. Interiér Kony našiel inšpiráciu v modeli Nexo, ktorý sa však na Slovensku zatiaľ nepredáva. Masívny stredový tunel je po dizajnovej stránke vypracovaný prvotriedne. Svoje miesto tu okrem iného našiel aj volič smeru jazdy, ktorý sa ovláda rovnako ako v prípade staršieho modelu Ioniq. Takmer plne digitálny prístrojový štít má príjemné grafické vypracovanie a doplňa ho head-up display, ktorý je však premietaný iba na výsuvné sklíčko. Práve prechádzam po obchvate Nitry a môj stav je presne 300 km dojazd. Prešiel som 85,7 km. Spotreba je 17,5 kWh, idem 53 minút a do cieľa, čiže do Košíc, mi ostáva 313 km. Čiže mi chýba 13 km. A čo sa týka percent batérie, tak mám 79%. Idem po obchvate Nitry, čiže cca tých 21% vám zlotne cesta z Bratislavy do Nitry takmer konštantnou rýchlosťou, tých 108. A tá spotreba sa mi trošku zdvihla na tých 17,5, ale to je kvôli tomu, že trošku začalo fúkať a predsa len už to není čistá rovina ako z Bratislavy do Trnavy. Elektrická Kona je k dispozícii v dvoch výkonnostných verziách. Slabšia disponuje kapacitou batérie 39 kWh,
čo vám postačí zhruba na 289 km. Výkon elektromotora predstavuje 100 kW, čiže 136 koní. V prípade výkonnejšej verzie, tak ako v našom prípade, je kapacita batérie 64 kWh a výkon elektromotoru predstavuje 150 kW, čiže 204 koní. No, aktuálne som zhruba 20 km pred Zvolenom a cca 10-15 km pred Slovnaftko v Budči, kde je prvá vôbec ultranabíjačka na Slovensku. Prešli sme 177 km, priemerná spotreba je 17,7 kWh na 100 km, máme za sebou hodinu a 49 minút cesty, cca konštantnou rýchlosťou tých 108 km za hodinu. Do cieľa nám ostáva podľa tejto navigácie 223 km. Nemyslím si, že je úplne reálne, aby sme tam prišli. Poviem to na rovinu, asi to je úplne nereálne. Ale ten dojazd som prekvapený, že ukazuje relatívne presne. A hlavne nie je tam nejaký veľký pokles alebo zase vzrast. Čiže je to dosť presné. Neubúda z neho nejako zásadne, ani tým, že idem dlhodobo po diaľnici. Každopádne, bohužiaľ, ideme nabíjať, riskovať to fakt nechcem, vonku je zima, sú vonku 4 stupne, čiže fakt sa mi nechce ostať niekde vysieť 10 km pred nabíjačkou v Košiciach, takže ideme to radšej nabiť. Za mnou sa nachádza údajne najrýchlejšia nabíjačka na Slovensku. Jej výkon je 350 kW, čiže takouto silou je schopná nabíjať elektrické autá. Ale samozrejme, že každé elektrické auto je v niečom iné. Nie všetky sú schopné sa nabíjať rovnakou rýchlosťou. Náš Hyundai Kona je schopný sa nabíjať maximálnou rýchlosťou 72 kW. Aktuálne nám však táto nabíjačka tlačí len niečo okolo 36 až 38 kW, čo je fakt málo, pretože v Bratislave sme na obdobnej rýchlo nabíjačke, ktorá nabíjala iba 50 kW, nabíjali rýchlosťou 48 kW. Strávili sme tu hodinu, presne je to teraz hodina. Auto sa nám nabilo na 84%, aktuálny dojazd je 316 km, dobili sme niečo vyše 20 kW, stalo to cca 10 eur. Prednedávnom zase spoplatnila svoje služby v rámci nabíjania a aktuálne to stojí 49 centov za kilowatt. No po hodine strávenej na tejto ultra rýchlo nabíjačke som celkom sklamaný z toho, ako to funguje. A máme každopádne 316 km dojazd. No a do Košic nám ostáva 212 km, tak ideme ďalej. No už sme kúsok pred Košicami, konkrétne presne rovných 100 km. Doposiaľ sme prešli 328 km, priemerná spotreba je 17,2 kWh na 100 km. Doba jazdy je 4 hodiny a 16 minút. No vo Zvolene sme mali taký menší zásek, asi 30-35 km a zachádzka, išli sme vlastne po nášho kameramana. Každopádne máme aktuálne dojazd 182 km. Do Košíc je to už menej ako 100 km. Som si 100% istý, že tam prídeme, lebo aktuálne máme rezervu no takmer 100 km. Konkrétne to je 81 km, čiže vôbec sa nebojím, že by sme tam nemali prísť. Úspešne sme dorazili s Konou až do cieľa, čiže do Košíc. Každopádne, Kona to bohužiaľ nedala na jedno nabitie, ale verím tomu, že ak by sme išli 90 stále, možno by to dala. A druhá stránka, alebo druhý faktor veci je počasie, keďže aktuálne je niečo nad nulou, čiže to neprospieva elektrickým batériám, ktorá Kona má. Jednoducho museli sme v Budči nabiť, nabili sme
vtedy batériu na 81% a ešte sme si spravili takú menšiu štreku k Sliaču, čiže zachádzka dokopy bola nejakých 35 km. Aktuálne sme prešli s Konou 438 km, čiže o niečo viacej, než sme predpokladali. A myslím si, že s rezervou 78 km a s tým, že sme v Buči nabíjali, to zvládla Kona úplne perfektne. Celkovo tá cesta, musím povedať, že bola veľmi pohodlná. S Konou sa jazdí úplne rovnako ako s každým iným autom. Vôbec sa necítim unavený po takmer 5-hodinovej ceste. A jediné, čo by som mal výčitku, je k spoločnosti ZSE, teda všeobecne k nabíjačkám, pretože toto je na Slovensku taký menší problém, keďže to není úplne doriešené. Ak by som mal v Košiciach meeting a ráno by som chcel vyraziť a byť tu na čas, tak by som to rozhodne nestihol.